dobrým srdcom sa rozhodli plesať už po 16. krát. Ples vznikol pred 16 rokmi vďaka naozaj dobrým ľuďom, ktorí pracovali v charite. Naše deti si veľmi vážia tento ples a oni sa takto naučili pekne správať, pekne stolovať. A je to veľmi, veľmi pekné podujatie, ktoré si vážia aj naše deti postihnuté, ale aj zdravé detičky, ktoré tu máme. Každoročne sa na zorganizovaní plesu podieľa Mestské kultúrne centrum spolu so Spišskou katolíckou charitou. Mestské kultúrne centrum vlastne dá krásnu sálu, pripraví program pre deti, zorganizuje všetko organizačné. A čo sa týka Spišskej katolíckej charity, je veľmi, veľmi dobrým partnerom, pretože pracovníci charity prídu do služby, vezmú si dieťa a celý večer sa mu venujú. Ja si myslím, že to je úžasné. Viete, čo to je super práca, pretože ona to naplňa a deti nevedia klamať. Ako deti sú vzácne, odplacajú vám láskou. Z môjho pohľadu je to čosi úžasné. Napriek tomu, že Pán Boh im niečo neuštedril, tak tieto deti ma vlastne naplňajú a posúvajú dopredu. Tento ples je aj nejakým zadosť učinením pre vás ako pre matku? No ja tu chodím hlavne kvôli dcere, lebo ona to má veľmi rada a takže to sa troška prispôsobím jej. Super je tu, lebo tu mám veľa kamarátov, je tu dobrá zábava a skvelý program. Je tu taká pohoda, bavím sa. Už si aj tancoval? Áno. S kým? S mamkou. Tým chorým detičkom sa treba vedieť aj priblížiť, lebo niektorí sú tak postihnutí, že ten svoj postih ich obmedzuje aj vo prejavovaní nejakých citov, emócií. A vlastne, keď my sa dokážeme skloniť týmto deťom, nájsť si svoju cestu, tak to je úžasné, akože tie deti vedia dať tú spätnú väzbu. Napriek svojmu handicapu si deti za pomoci učiteľov pripravili bohatý program. No a zaspievať a pobaviť ich prišiel aj spevák Peter Stašák. Postihnutie ako také v mnohom kladie do úst otázku, prečo je to tak. Nevieme tieto veci nejak vysvetliť, ale určite vnímame tieto veci a túto situáciu, ktorá je niekedy aj náročná, veľmi ťažká, ako by som myslel aj ako dar. Možno to znie tak trošku paradoxne, ale určite to dáva príležitosť aj nám zdravým zamyslieť sa nad zmyslom života. Po celých tých rokoch rodičia a pracovníci vytvorili jednu veľkú rodinu. Ja sa tak stále bojím pred plesom, že či teda budeme mať dosť ľudí, či naplníme túto krásnu sálu. A toho roku napríklad sme museli usádzať ľudí aj na balkón, čo nás je toľko a čo sa mne strašne páči. Vynikajúca zábava a dobrá nálada pokračovala do neskorých hodín. A to je dôkazom toho, že deti s postihom opäť zažili niečo krásne.